Páni, ja som včera nezabudol na Valentína a preto som mojej žene priniesol takúto peknú kytičku. Taká trošku vec, čo sa mi stala. Stretol som veľmi veľa ľudí, ktorí hovorili Valentín, fuj, ble, toto my to neuznávame a tak ďalej. A reálne 14. februára som sa prešiel po námestí. Buď som videl dievča s kyticou, alebo chalana s kyticou. Po prípade už boli spolu a jeden z nich to držal. Takže veľa názorov na tento sviatok. Nebudem sa k tomu vyjadrovať. My sme to s Myškou neoslavovali, ale kytičku odo mňa dostala, lebo ju má rada. Dneska už je sobota, máme sobotu a dneska sme už v Honteckých Nemciach, kde je ples, ktorý tak trošku pomáhame organizovať. Tak sme včera si do polnoci boli v sále, Myška balila tombolu a aj teraz. Ja som si bol ráno nadherne zabehať, bolo to super, dávno som bol ráno behať a pravdepodobne to budem praktizovať viackrát, už ale viem, že zajtra nie. A utekáme teda ešte do sály robiť nejaké veci a večer bude ťažká party. Jo, prepáč, bože, Maďo, prepáč. Fú. Dámy a páni, usaďte sa prosím. Farský ples 2019 práve začína. Svet je plný zbytočností, ktoré lámu ľuďom kusí. Vedia hrísť a srdce zraniť, pred tým všetkým chcem ťa chrániť. Happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Jesus,
2, 1, teraz, 1. Dobrý večer. Také 20 potom, Miško. Dám ti 5 žltých. 5. Ples je v plnom prúde, že po polnoci už skončila aj tombola, na ktorej sme absolútne nič nevyhrali, asi prvý alebo druhý ples. Asi druhý. Druhý ples, kde sme nič nevyhrali. Neviem, či to bude toho svadbu, alebo čím, nechajme to tak. Nechajme to tak. Nie, po svadbe je to ešte len prvý ples, keď sme nič nevyhrali. Ale moja sestra má kuka na dobu. Ale... Ktorú sme minulý rok vyhrali my. Kuka na dobu je odpadkový koš. Áno, pre tých, ktorí nepoznajú stredoslovenské nárečie, kuka na doba. Kuko vyzerá asi takto. A toto je kukaná doba. Nemajú nič spoločné, ale... No, tak máme to v rodine. No a vlastne toto celé sme od rana chystali, pripravovali a svetielka, výzdoba už včera robili dievčatá. Tak aj preto ste z tých príprav mohli vidieť úplne prd. Lebo som mal kameru doma. Ale bol veľmi šikovný. Áno, vraj som bol šikovný. Moja žena ma za to ľúbi a... Čo viac človek potrebuje? Jedno pekné video. Hej, je 1.15 a my už sme obidvaja takí zreli trocha do postele, uvidíme, dokedy toto ešte potiahneme. Ale práve mi svokor oznámil, že budeš šoferovať. Som povedal, že budem, takže asi do rana. Tak ideme troška zatancovať, ale my vlastne máme ešte smútok. No vlastne piatok to bolo 30 dní od Starkej, ako Starka zomrela. Tak hrotiť to nejdeme. No a to sú tu iní experti. Radulo, povedz nám, ako hodnotíš včerajší ples, respektíve aj dneskajší. Ale it's good,
a chcem spať, už som starý. Takže party poriadna, ale troška ešte tpanku, hej. Chcelo by to. Chudák starec zomiera nám, ale to každý z nás. Ďakujem, ďakujem Radko. Na no. Čo je? A toto už je naša týždenná pohodička. Takto nejako to celé skončilo, takto sa to uzavrelo v nedeľu. Ešte večer sme až do odchodu v sále popratávali, aby sme všetko odtiaľ dali preč, čo sme si tam rozložili a nachystali. Ples bol úplne super. Veľa ľudí sa zabavilo a to je na plese hlavné. Veľa ľudí vyhralo pekné ceny. My nie. Áno, už bolo povedané. Prajeme vám nádherný, krásny a pekný týždeň. Miško si užíva náš nový gauč, lebo si ho stále nevie vynachváliť. A vidíme sa opäť o týždeň. Dovtedy sa majte, ale čaute a poslúchajte. Ako povedal jeden veľmi múdry človek, robte čo chcete, len nehrešte.